Ahoj priatelia, moje meno je Jan, zaoberám sa rozličnými východnými praktikami ozdravenia a omladenia organizmu. Praktikujem ich na sebe a pomáham ich praktikovať druhým. V tomto videu sa chcem s vami podeliť naozaj efektívnym súborom cvikov, ktorý bol opísaný v knihe Dávne tajomstvo prameňa mladosti a nazýva sa 5 Tibeťanov. Táto praktika bola daná autorovi knihy tibetskými mníchmi, ktorý s ňou dosiahol naozaj vynikajúce výsledky na sebe aj na svojich študentov. Používame ju taktiež v našom detoxe, kde super uvoľňuje organizmus a spúšťa očistenie tela. Čo je dôležité? Dôležité je kontrolovať svoje dýchanie. Voľne vdychujeme a vydychujeme cez nos. Pri výdychu akoby prizatvárame hrdlo a tak vzniká také akoby sypenie. Vyzerá to asi takto. Poďme na to. Súbor sa skladá z 5 cvikov. Začíname z prvého Tibetana, ktorý sa nazýva Viri. Rozpažujeme ruky a krútime sa v smere hodinových ručičiek. Predstavte si, ako energia prichádza do centra tela a odtiaľ sa presúva do celého tela. Ako deti sme to vedeli a aj naši predkovia to používali v rôznych tancoch. No postupom času sme na to zabudli. Ak cítime rovnováhu, prechádzame k druhému Tibetanovi. Ľaháme si na zem, ruky pozdĺž tela a s výdychom dvíhame hlavu aj nohy, tak aby sa brada dotýkala oblasti kľúčnych kostí a nohy boli vo vertikálnej pozícii. Chrbát sa snažíme tlačiť k zemi. Nohy sú vystreté, nakoľko nám to dovolujú. Zo začiatku môžu byť nohy v kolenách pokrčené a postupne sa ich snažíme vyrovnávať. Pri púšťaní hlavy aj nôh do horizontálnej pozície hlboký výdych. Odporúča sa začať zo 4 opakovaní pri každom cviku a postupne v nasledujúce dni, ak sa na to cítite, pridávať po 2 opakovania. Optimálny počet opakovaní je 16. Ďalej sa dvíhame na kolena, ruky položíme na zadok, palce nôh sa opierajú o zem, zavrieme oči a ak sme pripravení, začíname sa s nádychom zakláňať a pritom stehná ostávajú vertikálne k zemi. Zakláňame sa, hrudník tlačíme dopredu, vraciame sa späť výdych a bradou sa dotýkame hrudníka. A zase záklon, nádych a vraciame sa späť výdych. Tento súbor cvikov je potrebné robiť každý deň, inak sa efekt bude strácať. Ideálne je si sľúbiť robiť ho aspoň 21 dní a ak budete cítiť pozitívne zmeny, robte ho každý deň. Ďalej si sadáme na zem, nohy sú spramené pred nami, chodidlá sú spramené, opierame sa dlaňou alebo pesťou o zem, päty opierame do zeme a s nádychom sa začíname dvíhať našu panvu hore do takejto pozície akoby stolíka. A s výdychom sa vraciame naspäť. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Nádych cez nos a výdych cez nos. Takým sypením, ako sme hovorili. Po pár hlbokých nádychoch a výdychoch prechádzame k 5. a poslednému Tibetanovi. Opierame sa o dlane, nohy dozadu, hrudník dopredu, zadok napnutý a keď sme pripravení s nádychom prechádzame do takejto pozície otočeného písmena V. A s výdychom sa vraciame späť do zahnutej pozície. Nádych, päty sa snažíme tlačiť do zeme a výdych. Nádych, chrbát sa snažíme držať rovný a výdych.
Po zakončení 5 Tibetanov si sadnite v ľubovoľnú pozíciu so spraveným chrbátom a urobte niekoľko hlbokých nádechov a výdychov so zavretými očami. Po upokojení dýchania otvárame oči a ideme ďalej s radosťou do dňa. Mám nádej, že to bolo pre vás prospešné a že to budete môcť praktikovať efektívne. Ďakujem.